zajtrajšnom receptáriku sa dozviete, čo všetko sa udialo cez víkend a povieme vám niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Máme za sebou víkend a je potrebné si zhrnúť, čo sa počas neho všetko udialo. Ak ste sa chceli prejsť, mohli ste sa pridať k protestujúcemu davu v Ružomberku. Protestovalo sa proti výstavbe veľkého osviežovača vzduchu s vôňou borovice. Ružomberčania si vyslovene želali mať v meste vôňu vanilky. Ak ste chceli cez víkend vidieť pokus o netradičný Guinnessov rekord, tak ste sa mali ísť pozrieť do Malej Idy, kde obyvatelia urobili najdlhší náhrdelník z kozích bobkov. V nedeľu popoludní sa v zákulisí Národného divadla konečne našla hľadaná rekvizita. V piatok niekto totiž stratil umelé zajačie ucho z opery Magor z Lazov. Napokon sa to umelé zajačie ucho objavilo v bagete z opery Záhadná bageta. No a inak si cez víkend 4 ľudia sadli omylom do mláky. Teraz vám povieme niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Vedeli ste napríklad, že želatína je živý organizmus? Želatínové rodinky žijú predovšetkým v jamách ruskej tundry, kde ich chodia loviť krutí želatínoví lovci. Paradoxne v niektorých krajinách má želatína aj volebné právo. Ide napríklad do Uruguay. Tam sa zas čudujú nám, že u nás má právo voliť naozaj každý. Pozor, zajtra o tomto čase sa bude konať celonárodná skúška zrkadiel. Ak sa v nejakom neuvidíte, tak to okamžite nahláste do zrkadlovej siene primaciálneho paláca. v zajtrajšom receptáriku sa dozviete, Kde sú ešte voľné odkvapy, pod ktoré môžeme ísť v období dažďa? Povieme vám, ktorými kanálmi môžete chodiť po kardinálnom trapase. A v poslucháčskom teste vám zistíme, z akej hmoty sa robia karnevalové hrby.